Ahojte, je apríl, krásne aprílové počasie. Naposledy som tu bol koncom marca, dnes som tu druhýkrát. Vtedy som tu bol pri vode asi 4 hodiny, podarilo sa mi chytiť pár pekných rýb. Dnes som tu znova a idem pokúsiť svoje šťastie. Cieľová ryba nie je zadaná. Čo príde, to sa počíta. Moje meno je Julajs, týmto vás zdravím. Práve sledujete na love s Method Feederom. Vrajem, že ryby sa tu úplne všade sú. Teraz je ich čas. Raz sa mi stalo, že som bol na rybačke presne v takomto období a úplne som vyhorel. Nepodarilo sa mi spraviť ani jeden jediný záber za celý deň. Tak dúfam, že dnes sa nebude opakovať to, čo minule. A keby aj, tak sme v prírode, je krásne počasie. Vláci spievajú, je kľud, pohoda, takže treba si vychutnať aj takýto čas. Nejaká doranená rybka, ostrieš. Uá, to musel dostať riadne. Prvý záber po asi pol hodine zo zakrmeného miesta. Asi 25 metrov. Od miesta, kde chytám. Mám zaklipovaný vlacis, tak dúfam, že nebude ťahať cez klip. Budem musieť odklipovať. Ale na zaklipovanom mieste mám červenou fixkou označený vlacis, tak po prípade, ak by som musel z klipu vlacis vyťahnuť, tak svoje miesto nájdem, kde som ho mal zaklipované. Pre istotu a pršiel mi po ďalší silón. Radí, už je tu. No tak je to kaprik. Bol to taký typický záber od kapra. Skôr som si myslel, že to bude nejaký karas alebo pleskač. Pretože klasika potiahne špicu, potom pustí a silom padne. Nechcem ho na silu ťahať, pretože mám 18 kmeňový. Aby sa náhodou nepetrhol a používam háčik bez protihrotu veľkosť 10. Tak ho budem musieť trošku trpezlivosťou zdolávať. Jo, je tam. Veď vytrž sa, chvíľu ťa pustím. O. V pôvode vyzerá byť menší. No poď. Ešte bol si, lebo som mal mokré nohy z tej ranej rosy. No ukáž sa, to je radosť. Krásne zapichnutý háčik bez protihrotu. Lámka skoro vôbec nepoškodená pri zdolávaní od háčika. Krmitko na gumičke. Asi pol hodina po nahodení. Nesmelý záber, ako keby od karasa. Ale nakoniec krásny kaprík na podložke.
práve sa mi začal deň, teda ráno. Krásna farba, úplne bez chyby. Urobil mi radosť. Dúfam, že to takto bude pokračovať aj ďalej. Ďakujem. Urobil si mi radosť. Až moc veľkú. No poď späť. Plávaj. Ďakujem. Presne, že sa myslím, že keď pijem kávu, tak záber. A potom mám studenú kávu a už ju nechcem dopiť. No čo vidí, skúsime to. Pekne naparkoval. Jo. No, poďme sa na ňu pozrieť. Pozrieme sa na háčik. Opäť v spodnom písku na tom najtvrdšom mieste. Krásne sedí, tento by mi neušiel. Len tak. Háčik gamakaču. Veľkosť 8. Neviem presne nejaké číslo, ale dobrý háčik, perfektne sedí. Len sa stáva, že pri tvrdšom prúte ho buď zlomíte, alebo sa mu úplne ohnie a stratíte rybu. Mne sa to už stalo, tak som musel úplne zjemniť prút. Pretože sa mi stalo, že som vytiel kapra na podložke a akorát sa zlomil háčik. Už ani nepočítam, koľký v poradí. Celkom sa mi to miesto rozbehlo, ktoré som si v začiatku nekrmil. Záber nechodili, tak som sa rozhodol, že ho zakrmím. A odtedy chodia pravidelné zábery. Už aj neviem, koľký kaprík poradí. Ale asi najväčší dnešného dňa zatím. Aj najlepšie bojoval. Nenehal sa mi len tak. Takže radosť. Pustím ho späť do vody, nechytím ďalšieho. Krásne. No poď. Ak by vás zaujímalo, že kde chytám, tak chytám na Štrkovisko Laguna, ktoré sa nachádza v časti Čilisto pri Šamoríne. Je to asi 20 km od Bratislavy. Toto štrkovisko má rozlohu asi 4 hektáre. Vzniklo čistením pôvodného ramena, ktoré sa ťahá od začiatku až po koniec.
tohto štrkoviska. Sú tu rôzne druhy rýb, čo som počul pred chvíľou, páni tu boli sa zastaviť, tak hovorí, že sú tu vraj veľké slunce, ostrolobiky, metrové amore, pekné kapri, zubáče, šťuky. Ostrieže sa mi podarí ochotiť, tak určite ostrieže. Dá sa to chytať cez deň, takisto aj v noci. Príjemné prostredie, hneď oproti je hotel Cormorant, kde sa môžete aj ubytovať. Máte k dispozícii wellness, takisto ponúkajú na požičanie rybárskú výbavu, samozrejme za poplatok. Ja som to objavil náhodou, takže dnes som tu druhýkrát a zatím som spokojný. Jo, mám ťa. Baby, come on me. Pozrite, jak držal háčik úplne za koniec a dostal som ho aj tak. Bez toho, aby som mu poškodil nejak tlámku, hej? Opäť montáž. Preston banjo. Košík. Pod tým háčik. Veľkosť číslo 10 guru, návnadový osteň. Akorát čo som urobil to, že som zamenil pletenku za fluorocarbon, pretože chytám na štrkovisku a myslím si, že fluorocarbon lepšie splynie s okolím ako, ako pletenka. Tým si kapra položíme do podložky, tak troška naločíme, lebo však slnko svieti na ňu. Bude horúce, aby sa kapor nepopálil. Tak, ináč je majú nejak doničené plotvy, neviem prečo. Ale vraj sú tu kormorány, že tie ich vraj ničia. Úplne má plotvu zničenú. No, pozrime sa na háčik. Krásne do spodného písku. Bez porušenia. Žiadne trhance, nič. Ako keby tam ani háčik nebol. Dve rybičky pekne po sebe. Prvá ryba karas. Druhý kaprík. Takže sa nenudím. Starajú sa mi o zábavu tu pri vode. O, tento je ako porušený. Ježiši, ako ranu má na papuli. Tak toto neviem, čo ho má, ale vyzerá hnusne, hneď vám to ukážem. Budem to musieť nejak ošetriť prípravkom. Možno mu to spravil ten kormorán, lebo že vraj tu kormorány lovia ryby a že ich takto vraj drancujú, chudák. Vystriká mu to. Nebudem ho púšťať hneď do vody, počkám aspoň pár sekúnd, nech to stihne zreagovať. Pretože si myslím, keby som teraz hneď pustil do vody, tak sa mu to zmie. A nemá to žiaden efekt. Ó, chudák musel dobrú ranu dostať. Už vo vode sa mi zdalo, keď som zdolával, že tam niečo má. No, ale nemyslel som si, že až takúto. Nech mu to riadne zreaguje. Ale aj tak ma potešil. Poď. Alright. And if you want to. No plávaj. Daj sa dokopy. Možno ťa ešte chytím raz.
5 minút asi od nahodenia. To miesto tak 20 metrov odo mňa ide celkom pekne dnes. Sice tentokrát karaz, ale z tohto miesta nevadí. Jak sa ježi. Tak skúsme ešte raz. To som dostal. Do čierta zase. Makaj. Spodný pisk. Tak. Hodiny a pol pauzy. Ďalší kamarát. Podložke. Isto nejaká séria trojkilových kapríkov. Takisto zabral na ananás peletu. Krmivom prichutí sneč a mne urobil opäť radosť. Takisto pôjdeš aj von, Braško, poď.
si ešte nehal nejakú silu na pózovanie. Ja, poďte, ukáž sa. Ukáž sa, aký si krásny. Celkom slušne ťahal cez brzdu. Sme až smerom ku konárom. Hneď po zábere vedel, kam má ísť. Som si myslel, že... Chvíľami som si myslel, že ho stratím tam medzi konármi. Ale nestalo sa tak a skončil u mňa na podložke, takže radosť na mojej strane, ďakujem. V ušiach fanky, v podberáku kaprík, no proste radosť. Zatím mi prichádzajú takéto jedince, okolo 4 kg, 5 možno, ale poteší. Vonku je krásne slnečno, ryby berú, čo si viac môžem prijať. Ďakujem. Čas, ktorý som si na dnes vyčlenil, sa blíži ku koncu. Mne neostáva nič iné, iba sa pobaliť a ísť domov. S dnešnou rybačkou som celkom spokojný. Chytil som asi 10 alebo 11 rýb, už som to ani nepočítal. Najlepšie sa mi osvedčil krmivo Snatch od Kristiana Jankoviča a najviac mi išli pelety s príchuťou ananás od Haldorado. Určite budem chytať aj naďalej s Method Feedrom a teším sa na vás na najbližšie. Ak sa vám video páčilo, tak pod videom odber, po prípade like. A teším sa na najbližšie s vami. Zatím majte sa, čaute.